Dobrý deň, kultúrna obec, umelci a umelkyne, žiadatelia a žiadateľky, zástupcovia a zástupkyne kultúrnych inštitúcií. Ľudia, ktorým záleží na ďalšom osude Fondu na podporu umenia. Ľudia, ktorým záleží na umení a kultúre na Slovensku. My, zástupcovia a zástupkyne Antény, siete nezávislých kultúrnych centier a organizácií z celého Slovenska a platformy Otvorená kultúra vás vítame na protestnom zhromaždení s názvom Postavme sa za FPU. Slovensko stojí za kultúrou 2. Ďakujeme, že ste dnes prišli, aby sme spoločne vyjadrili nesúhlas s dnešnými krokmi Rady fondu. Tí ľudia, ktorí teraz začínajú svoju kariéru, a ja medzi nich patrím, hovoria vlastne, že sú tu nejaké skupiny, ktoré si tu uzurpovali štátne fondy a pritom sú ľudia, ktorí ešte predtým ani kariéru nemali, ale iba študovali, takže je to príde akože smiešné a je to obmedzujúce ľudí, ktorí chcú tvoriť. Vy ste kto? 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 Už to tu zaznelo mnohokrát, že pokiaľ nie je kultúrna slobodná, nie sme nikto slobodný. Takže to ja podpisujem 100%. Zasadnutie bude až do večerných hodín pravdepodobne, lebo sa tam majú strašne veľa bodov, oni neriešia len tú jednu vec, oni tam strašne veľa bodov rozoberajú a ten štatút schválili, nejak sa to predĺžuje. Ešte sa nevie, to ešte len budú schváľovať asi. Vy udeľujete slovo verejnosti, len vy. Rada musí áno, ale musí dať o tom hlasovať, lebo toto už je politická akcia, nie rokovanie rady. Ja som čítala zákon Národnej rady. Vy tu nemáte čo rozprávať, vy ste tu v tejto rade verejnosti. No nie je to celkom presne tak, pán Olha, pretože ja tu zastupujem kontrolný orgán Ministerstva kultúry. Ja som podpredsedníčka výboru pre kultúru, ktorý kontroluje Ministerstvo kultúry. Ale teraz narúšate zasadnutie rady. Vy ste tu ako V tejto chvíli vstupujete do rokovania rady a rada nehlasovala o tom, aby sme vám dali slovo. To je pravda. Vy ste porušili rokovací poriadok, vy ste tu zorganizovali túto akciu okolo, ja dostávam výhražné maily už druhý deň a vy za to môžete, vážená pani poslankyňa. Vy ste sa mali trošku aj hanbiť za tieto slova. Aj tak nás okydáte vo všetkých vašich denníkoch. Čo robíte od prvého dňa? Taká ste vy verejnosť. Že to dneska schvália proste ten štatút. A že čo ešte všetko musíme spraviť, aby to neprešlo, pretože keď to prejde, tak to bude úplne devastačné pre celú kultúru. Ten rok 2025 bude pre tisíce ľudí, pre stovky organizácií vlastne absolútne šibeničné. Rozmýšľam, že čo ešte máme v rukách, akú možnosť. Zároveň tam vidím úplnú ignoráciu, vypočujú si to a schvália si to. Im proste ide iba o to, aby splnili misiu, ktorú dostali za úlohu od ministerky. To je celé. Ako to sa dá takto vydržať, odporovať? Ako to? To nevieme ešte. Ale teraz Alessandro Baricco má novú knihu Abel a tam je strašne pekný beletrický príbeh o revoltujúcich indiánoch z Nutkovia sa volajú. A tam je taká veta, že vyzerali veľmi ústatí, ale odhodlaní a ich prítomnosť bola nezvratná. Takže naša prítomnosť je nezvratná. Kultúra proste na Slovensku je nezvratná. A možno budeme ústatí, ale sme úplne odhodlaní ju brániť. Dokým bude treba. Musíme vydržať, dokedy musíme. Tak.